Healy. Nositeľné zariadenie pre vašu pohodu, zdravie a kondíciu. V tomto videu vám ukážeme, čo obsahuje váš balíček Healy. Nájdete v ňom príručku rýchleho spustenia a návod na použitie. Pred používaním zariadenia si oba návody prečítajte. Zistíte, aké je používanie Healy jednoduché. Vaše nové zariadenie Healy má na zadnej strane sponu, pomocou ktorej si ho môžete bezpečne upevniť na odev. Všetko dôležité príslušenstvo je zabalené v priestore pod zariadením Healy. Pod zariadením Healy sú aj ušné elektródy na kraniálnu stimuláciu spolu s 20 plstenými podložkami. Prilepte plstené podložky na kontaktné povrchy ušných elektród. Navlhčite ich väčším množstvom vody a pripnite si ich k ušným lalôčkom. V priestore pod zariadením Healy nájdete náramkové elektródy a pripojovacie káble. Tieto elektródy by sa mali pripojiť k zariadeniu Healy pomocou káblov a potom upevniť na zápestia na využívanie holistických systémových programov. Okrem toho tu nájdete lepiace elektródy na lokálne použitie. Želáme vám, aby ste si z Healy užili veľa zábavy a vždy sa tešili pevnému zdraviu.